Vítajte pri ďalšom videu o hygiene potravín. Moje meno je Marek Nandar a pôsobím v oblasti hygieny potravín a bezpečnosti prevádzok. V rámci našich videí vám prinášame praktické vysvetlenia legislatívnych zmien a odporúčaní pre každodennú prax v gastre a potravinárstve. V súvislosti s legislatívnymi zmenami, ktoré sa týkajú požiadaviek na odbornú spôsobilosť pre prácu s potravinami alebo pokrmami, si dnes vysvetlíme, kto už po novom nemusí odbornú spôsobilosť pre prácu s potravinami a pokrmami dokladovať. Po novom teda odbornú spôsobilosť nemusia mať preukázanú pracovníci, ktorí vykonávajú nasledovné práce. Sú to upratovacie práce, vrátane dezinfekcie priestorov a vybavenia potravinárskej prevádzky, pracovníci, ktorí manipulujú s odpadom alebo vykonávajú hrubú prípravu surovín, teda čistenie, šúpanie, krájanie, rezanie v nečistej zóne prevádzky, ktorá je oddelená od čistej časti podľa zásad HACCP. Práce s elektronickou registračnou pokladnicou pri predaji potravín. Ďalej sú to práce ako nakladanie, vykladanie, naskladňovanie alebo dokladanie balených potravín v predajni či sklade. Ďalej balenie balených potravín do sekundárneho, čiže druhotného obalu alebo ich etiketovanie. A tiež osoba, ktorá vykonáva prepravu balených potravín a pokrmov. Tieto kategórie pracovníkov, pokiaľ neprichádzajú do priameho kontaktu s otvorenými potravinami alebo pokrmami, už po novom nemusia mať osvedčenie o odbornej spôsobilosti. Ďakujeme, že sledujete naše videá o hygiene potravín. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a prihláste sa na odber.